V tomto videu ti poradím jeden tip, ako si vieš získať okamžite náklonnosť kdekoľvek, s kýmkoľvek, kedykoľvek. Potrebuješ, ak budeš s niekým komunikovať a budete sa poznať veľmi krátko alebo vôbec a chceš nadviazať kontakt, nejakú komunikáciu, aby ste mali hneď nejaké prepojenie, tak potrebuješ urobiť jednu jedinú vec. Potrebuješ nájsť na tom človeku niečo, čo sa ti páči. Alebo potrebuješ zistiť, čo má rád, aby ste mali spoločnú realitu. Aby ste mali niečo spoločné, čo vás bude spájať. Čiže jemu sa páči dovolenka v Karibiku trebárs, aj tebe, a máte spoločnú realitu. Čiže hľadaj vždy na tom človeku niečo pekné, alebo niečo, s čím máte spoločnú realitu. A vtedy sa ti stane to, že budeš s tým človekom prepojený, budete naklonení jeden druhému. Daj like, napíš do komentu, čo si o to myslíš, a toto video môžeš kľudne zdieľať medzi svojich priateľov a známych. V tomto videu ti poradím jeden tip, ako si vieš získať okamžite náklonnosť